Zdravím všetkých, s vami je Žitaľáš a ja vás vítam u nového videa. Dnes, ako ste mi písali do komentárov, ste si mali proste určiť, čo budem nakrúcať, a ja som mal vybrať za to 1 euro, koho nápad je dobrý. A vybral som si Natočím celý svoj deň. Takže poprosím toho, kto mi poslal ten komentár, aby mi dal do komentárov pod toto video, aby mi tam dal svoju adresu, ja mu to euro pošlem. Tak, a teraz k veci. Prepáčte, že som nenakrútil tú akciu, čo som včera spomínal, ale som si zabudol bohužiaľ doma mobil. Vidíte, aký som blbý. Bohužiaľ som si zabudol doma mobil, tak som proste nemohol nakrúcať. Bolo to výborné, sedel som v letadle a tak. Strieľal som zo vzduchovky a tak. Dobre, výborne. Takže toto bola prvá časť dnešného vlogu, celodenného. Ideme na omšu, takže sa uvidíme asi po omši. Tak, čo by som k tomuto začiatku dňa ešte povedal? Však uvidíte. Ja sa na tedy s vami lúčim a pri druhej časti tohoto vlogu. Dnes natáčam však vy viete čo? Dnes natáčam celý môj deň. Práve sme prišli z kostola a za nejakých 5-10 minút pôjdeme asi so sestrou von. Takže aj odtade bude asi nejaké videjko a však uvidíte. Ešte možno bude večer, vás iba pozdravím na ukončenie vlogu. A ja sa s vami lúčim a čus. Počkať, toto není ukončenie vlogu, takže iba vítam vás pri tretej časti vlogu, keď ste sa pýtali, či som opitý, nejsom opitý, ale venčíme túto nášho krásneho besného kamaráta. Takže tak. Vyrazili sme si na bicykloch a to som počkať minútku. A teraz vám idem ukázať moju spanilú jazdu na bicykli. Sledujte a užívajte videjko. Čus, zdravím všetkých. Vítam vás pri 4. časti tohoto vlogu, v ktorom natáčam svoj celý deň. Sestra sa hrá na počítači, ja natáčam tento vlog a vy rodičia odpočívajú, vy sa na mňa koukáte. No. Dajte chvíľku. Ukážem vám ulicu. Ako je to na ulici v nedeľné poobedie. Neukazujte mi špezetky. Asi tak. Takže ďakujem, že ste si kúkli moje video. Ešte sa uvidíme. Čus, zdravím všetkých. Vítam vás pri
5. a zároveň poslednej časti tohoto vlogu. Natáčam celý deň. A skoro celý deň dávam si také prestrihy a tak. Takže toto je prestrih celého dňa. Čo som tomuto ešte povedal, dúfam, že sa vám toto bude páčiť. Keďže zajtra ideme do školy, nemám teraz čas. Zajtra čas nemám to vydať. Takže preto som to urobil trošku také kratšie, malo by to ináč 6 alebo 7 častí. Ale má to 5, pretože zajtra by som to nestihol všetko pospájať, urobiť a tak. Tak, ja sa s vami lúčim. Mne už nezostáva povedať iba nič iné. Majte sa krásne. Lajkujte, komentujte, odoberajte a